Dojede tohle auto až do Japonska? Posádka východňáre, Miroslav Kuchar a Mikuláš Košťo. Super, v jakém autě pojedete? Tak pojedeme s tou krásnou 120 Škodovočkou, ta je Československá. Keď sa ide z Československa, tak sa musí ísť do Japonska s Československou. Jaký výkon je tohohle auta, jestli víte? Maximálny by som povedal. Všetky kopce sme vyšli. Kolik koní už z toho uteklo? Vyzerá to tak, že ešte nejaké kone, lebo tu sú mladé kone, teraz urobený agregát, takže rátame, že tie koníky ešte porastú a budú všetkých, ktorých tam je, a to je 47 kW tento motorík. Tam se jaký úpravy jste na tomhle autě dělali, aby to zvládlo vlastně takovouhletu cestu? Úpravy na dizajne a v podstate na vonkajšku auta sa neurobilo nič kvôli tomu, že sme striktne chceli zachovať pôvodnosť. Máme radosť, keď natankujeme na benzínke plnú nádrž a polovička nám ostane v nádrži a polovička vyteče. Takže my tých radostí stále máme viac a viacej